Ahojte priatelia, dnešná časť servisného tutoriálu k vyžínaču alebo krovinorezu Honda UMT28 bude venovaná veci, ktorá je u užívateľov často podceňovaná, a to čistenie vzduchového filtra. Vzduchový filter plní rovnako dôležitú úlohu, akú plnili masky FFP2 pre ľudí počas pandémie. Čiže ich úlohou bolo zabrániť vírusu dostať sa do ľudského tela a úlohou vzduchového filtra je zabrániť, aby sa nečistoty dostali do motora a tým pádom ho poškodili. Predstavte si, že vaša maska má pory upchané. Tým pádom nemôžete dýchať, nemôžete podávať výkon, aký potrebujete, a môžete aj zomrieť udusením. To isté platí aj pre motory. Nie len krovinorezov, ale aj záhradných kosačiek, záhradných traktorov a podobnej techniky, pretože užívateľia často nevenujú čisteniu, prípadne výmene vzduchového filtra dostatočnú pozornosť, tým pádom skracujú životnosť svojich záhradných krovinorezov podstatným spôsobom. Pretože jednak sa zvyšuje spotreba a druhá vec je, že sa znižuje jeho životnosť. A pritom je to otázka pár sekúnd, kedy uvoľnením častokrát jednej skrutky, rady, ktoré vám dnes dávam, sa týkajú všeobecne všetkých krovinorezov, nie len typu Honda. Uvoľnením jednej skrutky sa veľmi jednoducho aj úplný laik dostane ku filtru, ktorý vyťahne a v saponáte, nejakom miernom saponáte ako jar, ho treba vyčistiť každých 15 pracovných hodín od nečistôt, dôkladne vysušiť a založiť naspäť, alebo jeho náhradu. Takýto filter je špecifický pre každý typ krovinorezu, pretože veľkosť porov záleží od toho, ako je krovinorez stavaný, na aký výkon. Stojí od 2 do 8 eur a stojí za to venovať mu dostatočnú pozornosť. Častokrát, napríklad na kryte, ktorý si možno mnohí ani nevšimli, sú v angličtine inštrukcie, že tento filter je treba čistiť každých 15 hodín. Toto je 24-ročný krovinorez a funguje ako nový preto, že je mu venovaná patričná údržba. To, čo som spomínal aj v predchádzajúcich častiach, spomeniem aj dnes. Pri týchto starších krovinorezoch a staršej záhradnej technike je veľmi dôležité tankovať benzín E5, čiže s nižším podielom biozložky, to znamená etanolu a alkoholu. Pretože práve ten etanol prispieva k tomu, že sa rozpadajú hadičky a rôzne gumené tesnenia a komponenty. Pevne verím, že vám toto krátke video pomôže. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.